Hola amigo, vítajte pri druhom Fortnite, pri ďalšom dieli Fortniteu. Mal byť nový update, takže som na ňo ready a ideme sa pustiť do hry. Takže sme tu. Úprimne neviem ani čo je v tom update. Takže to zistíme. Ideme na moju land lokáciu, čo je tuto. Dobre, už s tým panikom prestanem. Otvor dvere. Tu máš zatvor. Ty. Ne. Žiadne také. Mňa zabil typeček skoro z pickaxou. Oh my god, what is so hard? Mišo? No? Jak mi dáš klávesnicu, ja ti dám to, čo chceš z tej myšky. Našiel si to? Možno áno, možno nie. Ale sme dohodnutí, dáš mi klávesnicu, ja ti dám hento. Dobre. Čo je toto, ty kokoza? To je troľ. Sa ja viem prečo to... Aha. Tu je ten... Presne on. A na tejto mape sa absolútne nedá stavať. Vidíš? Ani tuto, nikde tu nejde stavať. Aha, ja zničím túto. Tak nezničím. Už tam nedobehnem. Nikdy sa nevzdávaj. Tak ide. Takže ideme. Musím sa poďakovať, dá sa poďakovať, tak nie. Ideme to. Na chrbát mi dýchajú dvaja. No tak toto je vajal. Od minula sa tu nejako ľudí naspawnovalo. Kam hru, čo som hral pred týmto, mi nešli nájsť brokovnice. A teraz mi zrazu idú. Vypal. Ňam. Opa.
Vidíš, Marč. To keď som robil intro, tak sa mi tu tiež spavnulo. To je nejaké šťastie. Oni ju budú biť? Aha, nie. Dík. Give me that. Bež, poď. Jsem byl zdrhoj. Nasvačíme sa za jazdy. Tak, ako sa tu sluší a páči. Počkaj. Ňa. Poď. Teraz mi bude trošku karma prijať, ale tak. Tak. Hihihicha. Počkaj, nie. To je z toho Clash Royale. Ja chcete, aby som natočil Clash Royale, tak dajte 10 lajkov a natočím. Potkám. Počkaj, ja som vás nepotkám, ale nevadí. Bože môj. Kde? Kamo, tu je to nejaké tryhard. Kamo, ja viem, že som sa mu vysmieval, ale zase tak zabíjať ma za to nemusia. Je to bola iba sranda. Ja potrebujem kamoša. Homer. Utekaj. Kamo. Bež. Mo? To je ten, ktorému hodím každú hru. To je ako... To je boss? On má nejakú zbraň. Wow. Tak to si... Teba si mu otestujem. Ty nestrelaj mi. Legendárne, mystické. Dokonca. To je počkaj, ale. Tak. Zatiaľ som rád. Nebudem kecať. Kamo, čo je toto? Minule som mal skoro samé legendárky a rare chestky. A teraz mám skoro furt bossov. Ja si keď natáčam, tak mám najlepšie hry. Počkaj. Sú to donuty, že? Či to je len to? Také. Hej, to sú donuty. Kámo, toľko vecí tu pridali. Ja si normálne musím kúpiť Battle Pass, lebo Kamo tu není. Je. Auto necháme sa nabíjať. A kúpime si tu bol iný minule. Tu bol doslova iný. Poď, kamo.
Toto je naše auto. Dávaj, sadni si. Dobre, kašlem ja na teba. Bum. Veď ja som si ťa kúpil, tak nastúp. Nastúp. Nič mi má nastúp. Dobre, je preč. Neutop to, hlavne to neutop. Prosím, poď. Neutop to, neutop to, neutop to, neutop to, neutop to. Á, dobre. Ale ja som čakal, že na internete hovorili, že tu bude tá taká zbraň, čo má tá puška, čo má v sebe viac tých pištol. Teraz neviem, či to nájdem. Počkaj, donut. Sme v homerovom aute, takže ako donutík. Jaj, tam budú padať donuty. Aha, už chápem. Jediné, čo viem o tejto hladine. Ja sa chcem pozrieť na to, ako padajú donuty. Padanie donutí, padanie donutík. Či bomba. Danger. Angel danger. Ty kokos. Wow. Ja si... What the fuck? Kamo, tu padajú donuty. Natiežíme si. Čo sa stane, keď zničím donut? Čo dostanem? Zničený donut. Kamo, ale to je pecka. Nelutujem to, že sa toto rozhodli, kamo, Simpsons sezóna. Ale oni na novembre vždy niečo ukuchtia. Dobre. Minulý rok sa mi zdá, že dali remix. Oni furt, iba že, čo urobíme v novembri? Ukuchtia najlepšiu sezónu, kamo. Ako ja nechcem nič, ale táto sezóna je bomba. Akurát na toho bota, čo sedí vedľa mňa. Mne sa páči, ako som tam išiel, aby som si opravil autíčko a musím ho ísť opravovať znova. Vidno, že mám šťastie, ale v kerovaní tom som ľavý. Dobre, tu som chcel ísť. Tu by mohol byť. Tu je dielo, teda jaké dielo? Si diela ze mne predal, ne? Ja som tu prišiel a oni mi tu kuchtia toto, ako... Ja som zrovna prišiel do auta, tak ma nesnažte sa... Kam? Ja som presne tu prišiel kvôli tým psom. Ty kokos. Á, donut. Ty kokos. No poď vystúp. Potkan mi kradne auto. Ja ti ukradnem rozum. To po mne strieľa. Nastupuj do auta, dávaj, poď. Ty... To je... Ja som si kvôli nemu minul goldy. Veď dávaj do auta. Mizíme. Šutuj. Ba. Urobíme kill čo minule. SZ. Ja mám lepšiu. Jam. Tam mám 5 miesto a mám korunku.
Kamo, dúfam, že healuješ. Ty si aký? Ty si nabojový, super. To ma nezaujíma nasadzať do auta. Potrebujem healy. Lebo všetky hambáče, čo mi dala Marge na cestu, som vypapala. Očividne ten potkan, za ktorého hrám, dlho nejedol. A očividne nevie jazdiť. Počkaj, to je zóna. Kamo, víš, že toto som minulú hru mal furt. Víš, aký som ja No dobre, keď ťa to nezaujíma. Dobre, dík za naboje, ale nasadaj do auta. Ja som sa už nalakal, že ma chceš provokovať. A otvárame každú čestku, lebo potrebujeme nábojky. Takže teda, jaké nábojky? Healy. Nemáme žiadnu medkitu ani hambať? Ja som asi mŕtvy. Kam na súdu, sadni si asi. No. Šikovný. Počkaj, ja mám s týmto smerom, som zabudol. Kam, čo to auto praskli gumy, či čo? Do ponastrela. Vystupujem. Typeček, čo je hore, hej? Typeček hore si na nás dovoluje. On je hore. Kamo, som dead. Čo umrel? Tu je. Z boku. Bože, moja sa na to môže vykakať.